Od spustenia mestskej parkovacej zóny v Partizánskom uplynul viac ako rok. Jej prevádzka za ten čas priniesla množstvo podnetov od obyvateľov, ktoré sa zapracovali formou aktualizácií všeobecne záväzného nariadenia. Ešte pred oficiálnym spustením poslanci schválili preradenie rezidentov, využívajúcich vozidlo právnickej osoby, u ktorej sú zamestnaní, alebo sú štatutárnym orgánom, a to zo skupiny rezident obyvateľ do skupiny rezident podnikateľ. Dôvodom bolo zrovnoprávnenie podmienok pre užívateľov tzv. Benefitných vozidiel a živnostníkov, ktorí majú sídlo v mestskej parkovacej zóne, ale v nej nepodnikajú. Benefitným vozidlom je vozidlo, ktoré zamestnanec používa na základe zmluvy. Je to vlastne služobné vozidlo, ktoré je používané na súkromné účely. Z hľadiska tej platobnej skupiny boli najprv v tej obyčajnej základnej občianskej rezidentskej a potom boli preradení vzhľadom na to, že išlo o podnikateľské vozidlo do tej podnikateľskej kategórie. Až pri nedávnej obnove rezidentských parkovacích kariet táto zmena vyvolala nevôľu v dotknutej skupine obyvateľov. Preto opätovne požiadali o preradenie späť do skupiny rezident obyvateľ alebo o prehodnotenie výšky poplatku v akejkoľvek skupine. Reklamovali, že aj oni vlastne nepoužívajú iné vozidlo, iba toto firemné vozidlo, tak bola prijatá aktualizácia, ktorá ich vlastne zaradila naspäť do skupiny štandardných rezidentov a aj títo obyvatelia si budú môcť požiadať o štandardnú rezidentskú kartu v štandardnej cene. Za rezidentskú kartu za prvé vozidlo takíto obyvatelia v mestskej parkovacej zóne ponovom zaplatia 10 eur. V rámci druhého vozidla pôjde o sumu 50 eur.